Minulý týždeň ružomberskí futbalisti odohrali dva duely a obidva s rovnakým súperom, konkrétne s priebežným lídrom tabuľky. V útorok v dohrávke druhého kola Žiline podľahli, v nedeľu na trávnik išli s o to väčším nasadením. Šancu na reparát Zemešká Žilina dostali hneď o pár dní a využili ju. Pomohlo k tomu aj to, že Šošovni hrali takmer celý čas v oslabení, keďže Drame už v 5. minúte zahral na brankovej čiare rukou, za čo dostal červenú kartu a putoval predčasne pod sprchy. Exekútorom nariadeného pokutového kopu bol podľa očakávania Lavrinčík. Poslal ale strelu v ideálnej výške pre brankára. Belko vystihol jej smer a tak penaltu nepramenil. Chvíľu na to sa do šance dostali hostia. Strelu bieleho brankár Lukš vyrazil. V dorážke mal veľmi blízko Kaprálik, no vďaka dobrej defenzíve sa k nej nedostal. Rúža sa vďaka početnej prevahe tlačila do brány. Lavrinčík videl v nábehu Chriena, loptu si však k sebe stiahol gólman. Selecký poslal center do 16, ktorým našiel Múdreho. Ten hlavičkou bránu ohrozil, no Belko bol pripravený. Postupne vypracovávaný útok domácich vyvrcholil Lavrinčíkovým zakončením, to však išlo mimo brány. Pekný futbalový moment videli diváci na druhej strane, keď im Dženguje doprial akrobatické zakončenie, jeho nožničky však loptu medzi tri žrde neusmernili. Rozhodujúci moment polčasu a nakoniec aj celého zápasu prišiel v nadstavenom čase prvého dejstva. Rúža zahrávala rohový kop, lopta našla Gabriela, jeho hlavičku brankár vytlačil síce nad brvno, ale lopta sa odrazila späť a padla rovno pred malého. Ten už nemal žiadny problém a poslal oranžových do vedenia. Jsem rád, jak jsme do toho zápasu vstoupili, že jsme si vytvořili tlak, který z toho pramenil samozřejmě i ta červená karta, penalta, škoda pro nás, nebo asi to tak dneska mělo být, že jsme si tu penaltu neproměnili a šli dřív do vedení. Těch příležitostí, kdy ten zápas zavřít jsme mohli, bylo dost a škoda pro nás, že jsme si ho ten zápas neudělali lehčí. Jsme měli nějakou deku na sebe a to bylo pro rady cíl, aby jsme ho dali dole, se to podarilo a o to lepšie ešte, že proti takému týmu, ako je Žilina. Myslím si, že sme začali veľmi dobre. Škoda, že sme nepremenili tú penaltu, mali sme tam nejaký tlak, ale potom sa tá hra vyrovnala. Možno futbalovejšie boli oni, ale hovorím, akej fáze sme boli, sme potrebovali hociaké víťazstvo. V druhej časti hry sa Žilina napriek oslabeniu snažila útočiť, no Rúža hrala to, čo potrebovala. Gabriel centroval na vzdialenejšiu žrť, kde videl Hladíka. Ten však loptu poslal mimo brány a peknú gólovú príležitosť nevyužil. Lavrinčíkov center Selecký posunul pred bránu, čím do vyloženej šance dostal Hufa. Tu však rozchytaný Belko reflexívne zneškodnil. Na druhej strane Sauer centroval pred bránu. Aliagič pri bližšej žrdi vypálil, no zakončenie nebolo podľa jeho predstav. O niečo neskôr Rúža získala štandardku. Gabriel hlavičkou loptu posunul a Belko ju musel vyboxovať. V závere už MFK hral tak, aby súpera k ničomu nepustil a výsledkom 1-0 prerušil nepríjemnú sériu 5 zápasov bez víťazstva. Zároveň tiež ukončili žilinskú sériu 12 duelov bez prehry. Šošovni práve s Ružomberkom zaknihovali prvú prehru v tejto sezóne Nike Ligy.